Aktuálne správy z Trenčína. Rekonštrukcia obchodnej akadémie M. Hodžu, finišuje historická budova obchodnej akadémie v Trenčíne, sa dočkala zásadnej obnovy. Rekonštrukcia nielen zachová pamiatkový charakter školy, ale zároveň prinesie modernejšie vybavenie a lepšiu energetickú hospodárnosť. Študenti a pedagógovia sa už čoskoro vrátia do vynovených priestorov. Nový asfalt na cyklotrase smerom do Dubnice. Na Trenčianskej hrádzi pokračuje výstavba novej cyklotrasy. Úsek smerom do Dubnice nad Váhom už má na väčšine trasy položený asfaltový koberec. Projekt výrazne zlepší dostupnosť a bezpečnosť cyklistov medzi oboma mestami. Pomerne jednoducho sa už môžete najmä na horskom alebo gravel bicykli previesť až k Nosickej priehrade. Centrum Trenčína v prestavbe. Nie všetci sú spokojní. Rozsiahla rekonštrukcia centra mesta postupuje ďalej. Očakávaná modernizácia má priniesť atraktívnejší verejný priestor, no viacerí podnikatelia a návštevníci kritizujú pomalé tempo prác. Na výsledok sa však teší celé mesto. Majstrovstvá Európy U21 odštartujú už v stredu. Trenčín bude hostiť atraktívne zápasy a v meste môžete stretnúť budúce hviezdy vrátane hráčov Portugalska, ktorí sú ubytovaní priamo v Trenčíne. Futbalová atmosféra sa začína rozbiehať. 4,35 promile. Cyklista z Trenčianskych Teplíc šokoval hliadku. Ve útorok večer museli policajti z Trenčianskych Teplíc zasiahnuť proti 60-ročnému cyklistovi, ktorý šiel stredom cesty očividne pod vplyvom alkoholu. Po dýchovej skúške namerali neuveriteľných 2,09 mg na liter, čo predstavuje 4,35 promile alkoholu v dychu. Ešte šokujúcejšie je, že rovnaký muž bol zastavený aj deň predtým. Vtedy je len z 1,56 promile.